Takže určitě se mi nevrátila endometrióza? A čo to potom je, obyčajný menzes? Úplně obyčajný nie. Ale občas sa to deje. Že ženy menštruujú aj počas tehotenstva. Nie, to nie je možné. Ja už predsa nemôžem mať deti. Povedal mi to môj gynekolog, ktorý ma trikrát operoval. Dokonca sa kvôli tomu som môj rozišiel frajera. No tak to sa asi mýlil, pretože vy tehotná ste. Dokonca v druhom trimestri. Odhatujem to tak na 17-18 týždeň. Ale to nie je... Prosím, ja... Ja som tehotná? Mm-hmm. No, to je úplne šialené. Zároveň aj skvelé, ale... Ale ja vlastne teraz vôbec netuším, čo s tým mám robiť. My tak trochu rozhodneme za vás. Spozorovali ste, ako vám tvrdne brucho? Áno, ale mňa brucho bolieva tak často, že to už ani neriešim. Mm. Kolega, viete, čo to môže signalizovať? Hlavne, keď sa pozriete bližšie na solno krčka. No, tak vo vašom prípade môže ísť o predčasné kontrakcie. Dôvod je čisto fyziologický. Keďže vaše dieťatko je uložené mimoriadne nízko, tak tlačí na krčok a vy sa otvárate. Počkať. To znamená, že o dieťa prídem? Nie. Všetko je v poriadku. Dobre, bude pri vás tu pani doktorka, ktorá je trochu zázračná. Z vašej maternice spraví taký balónik, bezpečný balónik, a na konci ho uviaže, aby vám bábo nevypadlo. Tento úkon sa volá cerclage McDonald. Výborne, kolega, výborne. Áno, spravíme balónik a nasadíme vám lieky, aby vám maternica na babu lepšie reagovala. Jedli ste dnes niečo? Nie, od rána mi je hrozne. Tak môžeme objednať sálu, ideme na to? Dobre.